Hosťom najbližšieho Na telo plus bude minister vnútra Roman Mikulec. Opýtame sa ho na to, ako je naša východná hranica pripravená na prípadný konflikt na Ukrajine, ako vníma rozhodnutie generálnej prokuratúry o vyšetrovateľoch okolo Jána Čurilu a či si rovnako ako jeho kolegovia myslí, že Maroš Žilinka sa chystá do politiky. Na telo plus naživo v útorok o 14:00 na tvnoviny.sk.